dievča, tá moje košikárky úžasné, šikovné. Ja chystám veľké stretnutie, som si to teda dala. Babi moje zlaté, je to úžasné, pretože si uvedomujem, že toto sme to ešte nikdy nemali. Že posledné 2,5-3 roky, alebo teda 6 rokov sa venujem online kursom a teda z 95% naozaj vás učím viesť cez počítač. A práve preto raz za rok, raz za ozaj, alebo možno raz za 5 rokov je takéto stretnutie. Tak som sa rozhodla, aby sme sa mohli aj stretnúť, objať, užiť si to, aby sme mohli priesť naživo. Tie živé kurzy tiež majú niečo do seba. A v podstate, keď si to tak uvedomíš, že ak máš odo mňa základnú školu, vysokú školu, strednú školu pedigu, že vlastne aj pedigovú škôlku, že tam máš x hodín, tam sú obrovské množstva hodín kurzov, tak hej, jak to pracuje všetko? Moje zlaté. Tak si veľmi veľa ušetrila. Veľmi veľa ušetrila, čo sa týka cestovania, čo sa týka príchodu, odchodu, vybavovania vecí doma, zariadenia vecí doma. A môžeš si dopriať jedno takéto stretnutie, kde sa stretneme naživo, kde si upletieme spolu košík kočičí uši. A nakoľko som keď som sa prihlasovala na rôzne osobnostné rozvojové vzdelávania, tak väčšinou tam je len lístok. Ja nehovorím nič proti tomu, každý si to môže vybavovať podľa seba, ale mňa to potom zaťažovalo, lebo musela som robiť ďalšie a ďalšie kroky a veci. Takže som si musela kúpiť lístok, vybavovať si ubytovanie, vybavovať si parkovanie, vybavovať si tie ďalšie následné veci ako jedlo. A keď napríklad sme v lístku nemali to jedlo a dali nám hodinu na obed, tak my sme museli tam 200 alebo 300 ľudí hľadalo, kde sa naobeduje cez tú prestávku. A navyše sme ešte museli aj potom, to sme meškali proste, lebo to sa nedalo zariadiť. A práve preto som sa rozhodla to urobiť tak, že som zariadila všetko. Tebe stačí zaregistrovať sa a prísť. Ja, keď dokončím toto video, tak je hore dám odkaz, na ktorom sa môžeš zaregistrovať a môžeš sa rozhodnúť, stretnúť sa. Že už nebudeme len za počítačom sedieť doma a mi niekto zaťuka na pleco. Pod dole, lebo medveď, pod dole, lebo líška, pod dole, lebo celá zoologická záhrada. Alebo teraz nemôžem piesť, lebo mi prišla návšteva. Teraz budeš priesť od začiatku do konca pod mojim vedením. Budeme si to užívať spolu. A samozrejme, máme tam vypravený wellness, bazén, raňajky, obed, večeru, nejaké tie stôl, kde bude ovocie, kde bude čaj, kde bude káva, kde bude voda, kde budeš mať komplet všetko. Ty len prídeš ako kráľovná. Takže ja ti čoskoro dám hore registráciu, alebo teda odkaz na registráciu. A ja už sa teším na tie dievčatá, ktoré už sa prihlasili na toto naše stretnutie a že si to užijeme, že sa stretneme a že si užijeme tú spoločnú energiu, ktorá pri tomto pletení košikov z pedigu naživo je. Ja viem, že vy si to užívate aj cez ten online a to je moje gro. To je moje gro, že sedím za počítačom a vedieť ti ruky. A práve preto využij jeden jediný krát túto príležitosť, jedinečnú, kde môžeš nemyslieť na to, či musíš váriť, žehliť, prať, ale že si užiješ piatok, sobota, nedeľa s nami všetkými na tomto jedinečnom, osobnom kurze teda hlavne stretnutie a teda čerešnička na torte bude letenie tohoto košika. Takže ja neviem, čo by som ešte dodala. Maxi, čo dodáme? Asi len, že sa majte krásne a do stretnutia a do pletenia. Čaute.